Bože, zo všetkých žien musí naraziť akorát na túto. A čo, nepáči sa ti? Mali by sme jej dať šancu. Vyzerá celkom fajn. Vidno, že nevieš čítať ľudí. Čo? To vždy ma musíš urážať. Čo som povedal? No, vysmieva sa, že neviem odhadnúť ľudí. Minule si sa smiala, že ma odfúkne vietor. Ja to ty berieš takto, prepáč, že ja si o tebe naozaj nemyslím nič zlé. No ale znie to tak. Nie, naozaj, podľa mňa si fakt super baba, taká... akurátna. Vážne? Áno, teda nie, že by si bola nejaká brutálna mašina, ale... si akože dobre vybavená, vieš, taká kompaktnejšia. Ako keby si rozprávala o te. Fakt?